Vedeli ste, že po 65. roku života môžete každú noc prísť až o 27 minút hlbokého spánku. A tu je niečo, čo vám lekár často nepovie. Nočné návštevy toalety o 2 ráno nesúvisia iba s vekom. Môžu byť spôsobené aj 3 škodlivými potravinami, ktoré konzumujete pred spaním a ktoré doslova narúšajú prirodzený spánkový proces vášho tela. To, čo vám teraz prezradím, vás môže šokovať. Nedávna štúdia Harvard Medical School ukázala, že 73% starších dospelých, ktorí zo svojej večernej rutiny vyradili 3 konkrétne potraviny, prestalo do 14 dní vstávať v noci na močenie. Navyše, prvýkrát po rokoch spali neprerušovane 6 až 8 hodín. Najhoršie však je, že ak tieto potraviny budete naďalej jesť, neprídete len o pokojný spánok. Môžete tým urýchliť kognitívny úpadok, oslabiť imunitný systém a zvýšiť riziko nebezpečných nočných pádov. Každá prerušovaná noc vás môže stáť mesiace kvalitného života. Skôr než budem pokračovať, chcem vedieť, že či ste tu dnes so mnou. Napíšte do komentárov, odkiaľ sledujete toto video. Ak sa vám páči, napíšte číslo 1, ak nie, napíšte 0. Vaša spätná väzba mi pomáha vytvárať obsah, ktorý je pre vás naozaj užitočný. Nezabudnite sa prihlásiť na odber a zapnúť upozornenia. Informácie, ktoré vám teraz prezradím, môžu navždy zmeniť vaše noci a nechcem, aby ste prišli o niečo, čo vám môže pomôcť získať späť kvalitný spánok a nezávislosť. Predstavte si situáciu, ktorá vám možno bude známa. Spoznajte Margaret, energickú 67-ročnú starú mamu z Ohia. Kedysi spávala bez problémov, no pred 3 rokmi sa všetko zmenilo. Dnes sa budí každú noc o 1, potom o 3 a napokon o 5 hodine ráno. Potáca sa po tme do kúpeľne so zrýchleným pulzom a rozvírenými myšlienkami. Ráno je vyčerpaná, bolia ju svaly a jej pamäť je zahmlená. Dokonca prestala čítať vnúčatám, pretože sa nedokáže sústrediť. Margaret mi so slzami povedala: Pán doktor, už 3 roky som nespala celú noc. Bojím sa, že prídem o rozum. To, čo Margaret, podobne ako väčšina starších ľudí, nevedela, bolo, že jej večerné maškrtenie jej škodilo. 3 na pohľad neškodné potraviny spôsobovali hormonálnu nerovnováhu, čo viedlo k nadmernej aktivite močového mechúra a poruchám spánku. Ak prikyvujete a myslíte si, to som ja, nie ste sami. Viac ako 80% ľudí nad 60 rokov zažíva podobné problémy. Dobrá správa je, že Margaretin príbeh má šťastný koniec a ten váš môže tiež. Medicínsky prístup často rieši tento problém nesprávne. Predpisujú sa lieky na spanie, ktoré spôsobujú otupenosť a závislosť, alebo lieky na močový mechúr s vedľajšími účinkami horšími než samotný problém. Často sa vám povie, že je to v tomto veku normálne. Ale čo ak by riešenie nebolo v lekárni, ale vo vašej kuchyni? Presnejšie, v tom, čo prestanete jesť pred spaním? Pravda je taká, že vaše večerné stravovacie návyky buď pripravujú telo na pokojný spánok, alebo ho programujú na hodiny nepokoja. A 3 potraviny, ktoré možno považujete za zdravé, môžu byť najväčšími nepriateľmi spánku. Predtým, než vám ich prezradím, vysvetlím, čo sa vo vašom tele skutočne deje, keď nemôžete prespať noc. Po 60-ke produkujú obličky v noci viac moču. Nejde len o vek, ale aj o to, ako telo reaguje na signály, najmä na zápalové reakcie vyvolané určitými potravinami. Ak pred spaním zjete nevhodné jedlo, zvýši sa hladina cukru v krvi, stresové hormóny prudko stúpnu a telo sa prepne do pohotovostného režimu. Obličky začnú pracovať intenzívnejšie, aby odstránili nadbytočnú glukózu a zápalové látky. Močový mechúr sa stáva precitliveným a nervový systém zostáva v stave zvýšenej bdelosti. Zároveň sa narúša produkcia melatonínu, ktorá už aj tak s pribúdajúcim vekom prirodzene klesá. Je to, ako by ste sa snažili spať, zatiaľ čo vaše telo beží maratón. Niet divu, že sa aj po 8 hodinách spánku cítite vyčerpaní. Tu sa však situácia stáva zaujímavou. Ak tieto 3 problematické potraviny vyradíte a nahradíte ich 3 špeciálnymi druhmi ovocia podporujúcimi spánok, všetko sa môže zmeniť. Hladina cukru v krvi sa stabilizuje, zápaly ustúpia, močový mechúr sa upokojí a nervový systém sa prepne do regeneračného režimu.
Videl som 78-ročných ľudí, ktorí opäť spali ako tínežeri. Videl som manželské páry, ktoré si k sebe znovu našli cestu, pretože sa konečne dokázali v noci vyspať. Videl som ľudí, ktorí zahodili tabletky na spanie a po prvýkrát po 10 ročiach sa zobudili plní energie. Ste pripravení dozvedieť sa, ktoré 3 potraviny to sú? Sľubujem vám, že aspoň jedna z nich vás prekvapí, možno dokonca šokuje. 3 potraviny, ktorým by ste sa mali pred spaním vyhnúť. Začnime tou najprekvapivejšou. Pravdepodobne si myslíte, že je zdravá. Možno ju dokonca jete s presvedčením, že prospieva vášmu srdcu. No u starších ľudí môže jej konzumácia večer doslova naprogramovať narušenie spánku. Potravina číslo 1. Grécky jogurt, proteínový paradox. Možno si hovoríte, pán doktor, nie je grécky jogurt zdravý. Počas dňa určite áno. Problém nastáva, ak ho zjete do 3 hodín pred spaním. Grécky jogurt obsahuje vysoké množstvo kazeínového proteínu, ktorého trávenie si vyžaduje veľa energie. Po 60-ke sa trávenie najmä v noci spomaľuje. Proteíny tak zostávajú v žalúdku dlhšie a nútia telo pracovať v čase, keď by malo odpočívať. Tu je však ešte väčší problém. Kazeín sa rozkladá na zlúčeniny nazývané kazomorfíny, ktoré môžu u niektorých ľudí stimulovať nervový systém. Namiesto ospalosti sa tak môžete cítiť bdelí. Tep sa mierne zrýchli, telesná teplota stúpne. Okrem toho mnohé grécke jogurty obsahujú pomerne veľa prirodzeného cukru a vápnika. Vápnik môže zhoršiť vstrebávanie horčíka, minerálu, ktorý telo potrebuje na uvoľnenie. Cukor zas spôsobuje výkyvy hladiny glukózy v krvi a spúšťa stresové reakcie. Margaret, naša stará mama z Ohia, jedávala každý večer o 21:00 grécky jogurt s medom, pretože si myslela, že je to ideálna zdravá desiata. V deň, keď s tým prestala, prespala prvú celú noc po mnohých mesiacoch. Ale ďalšia potravina vás možno šokuje ešte viac. Potravina číslo 2. Čerešne. Mýtus o melatoníne. Možno ste počuli, že čerešne pomáhajú pri zaspávaní. A tu je irónia. Hoci kyslé čerešne obsahujú malé množstvo prirodzeného melatonínu, zároveň obsahujú látky, ktoré môžu byť pre starších ľudí problematickejšie, fruktózu a organické kyseliny. Po 60-ke sa schopnosť pečene efektívne spracovať fruktózu znižuje. Konzumácia čerešní pred spaním núti pečeň pracovať intenzívnejšie, aby premenila fruktózu na glukózu. Tento proces uvoľňuje stresové hormóny a zvyšuje telesnú teplotu, 2 faktory, ktoré zhoršujú kvalitu spánku. A čo je ešte horšie, čerešne sú bohaté na draslík. Hoci je draslík vo všeobecnosti zdraviu prospešný, jeho konzumácia tesne pred spaním môže podporiť tvorbu moču, najmä u starších ľudí, ktorých funkcia obličiek sa s vekom prirodzene znižuje. Mal som pacienta Roberta, ktorý si každý večer doprial misku čerstvých čerešní, pretože mu jeho lekár kedysi povedal, že mu pomôžu so spánkom. Namiesto toho však vstával 3-krát za noc na toaletu. Keď sme čerešne vyradili, už po týždni prestal v noci vstávať. A teraz 3. potravina. Túto konzumujú každú noc milióny starších ľudí a pravdepodobne je zo všetkých najškodlivejšia. Potravina číslo 3. Celozrnné krekry, pasca vlákniny. Možno je to zatiaľ najšokujúcejšie odhalenie. Celozrnné krekry sa zdajú byť ideálnou ľahkou večernou desiatou. Nie sú sladké, nie sú ťažké a často sa označujú ako zdravé pre srdce. Pre starších ľudí, ktorí sa snažia prespať celú noc, však môžu predstavovať skrytý problém. Prečo? Celozrnné produkty obsahujú kyselinu fitovú, ktorá viaže minerály ako horčík a zinok. Presne tie látky, ktoré nervový systém potrebuje na upokojenie a kvalitný spánok. Ak si ich dáte pred spaním, môžete telu sťažiť prístup k živinám potrebným na uvoľnenie. Skutočný problém však spočíva vo vláknine. Počas dňa je veľmi prospešná, no večer, najmä u starších ľudí s citlivým trávením, môže spôsobovať nadúvanie, tlak v bruchu a nepríjemný pocit plnosti, ktorý bráni zaspať. Navyše, komplexné sacharidy v celozrných výrobkoch môžu vyvolať oneskorenú reakciu hladiny cukru v krvi približne 2 až 3 hodiny po konzumácii. Práve v čase, keď by ste mali spať najhlbším spánkom, môže dôjsť k poklesu cukru v krvi, čo vyvolá stresovú reakciu a náhle prebudenie.
Linda, 72-ročná učiteľka, jedávala každý večer o 22:00 celozrné krekry so sírom. Myslela si, že robí niečo zdravé. Namiesto toho sa pravidelne budila o 2:00 ráno s búšením srdca a nutkaním na močenie. 3 druhy ovocia, ktoré môžu podporiť spánok. Keď už viete, čo môže spánok narúšať, pozrime sa na opačnú stranu, na potraviny, ktoré ho môžu podporiť. Nie je to hociaké ovocie. Tieto 3 druhy obsahujú špecifické látky, ktoré cielene pôsobia na faktory spôsobujúce nočné budenie. Ovocie číslo 1. Banán. Prirodzené upokojenie. Možno to znie príliš jednoducho, ale banán obsahuje kombináciu živín, ktoré môžu byť pre starnúci organizmus veľmi prospešné. Je bohatý na horčík a draslík, minerály podporujúce uvoľnenie svalov. S pribúdajúcim vekom býva nedostatok horčíka častejší, čo môže viesť k nepokojným nohám či napätiu. Banány obsahujú aj tryptofán, aminokyselinu, z ktorej telo vytvára serotonín a melatonín. V prirodzenej podobe je sprevádzaný ďalšími živinami, ktoré napomáhajú jeho využitiu. Navyše môže podporovať hormonálnu rovnováhu súvisiacu s reguláciou tekutín. Margaret začala jesť polovicu banánu približne 45 minút pred spaním. Po niekoľkých dňoch zaznamenala dlhšie úseky neprerušovaného spánku a po 2 týždňoch sa cítila výrazne lepšie. Ovocie číslo 2. Kiwi. Podpora rýchlejšieho zaspávania. Výskumy naznačujú, že konzumácia kiwi pred spaním môže podporiť rýchlejšie zaspávanie a dlhší spánok. Kiwi obsahuje serotonín a kyselinu listovú, ktoré prispievajú k regulácii cirkadiánneho rytmu a znižovaniu napätia. Pre starších ľudí má ešte jednu výhodu, obsahuje enzymy podporujúce trávenie bielkovín a zmierňujúce tráviace ťažkosti. To môže znamenať menej nadúvania a pohodlnejšiu noc. Kiwi má navyše nízky glykemický index, takže nespôsobuje výrazné výkyvy hladiny cukru v krvi. Vitamín C v ňom podporuje vyváženú reakciu organizmu na stres. Ovocie číslo 3. Cantaloupe, žltý melón. Prirodzená hydratácia. Cantaloupe melón obsahuje približne 90% vody, no táto voda je viazaná na prirodzené elektrolyty a vlákninu. To znamená, že sa vstrebáva postupne a pomáha udržiavať rovnováhu tekutín bez náhleho zaťaženia močového mechúra. Tento melón obsahuje aj adenozín, látku, ktorá sa podieľa na pocite únavy a podpore spánku. S vekom môže jeho prirodzená produkcia klesať, čo sťažuje navodenie hlbokého odpočinku. Cantaloupe melón obsahuje cholín, živinu, ktorá podporuje tvorbu acetylcholínu, dôležitého neurotransmitera. Ten môže prispieť k lepšiemu uvoľneniu svalstva močového mechúra, vďaka čomu dokáže počas noci pohodlnejšie zadržať moč. Robert, môj pacient, ktorý predtým jedával čerešne, ich nahradil malou miskou melóna. Nielenže prestal v noci vstávať na toaletu, ale dokonca sa mu po rokoch začali vracať živé a príjemné sny. Nová večerná rutina, 45-minútový protokol. Tu je presný postup, ako túto metódu aplikovať ešte dnes večer. 45 až 60 minút pred spaním zjedzte zvolenú kombináciu ovocia. Odporúčam začať s polovicou banánu a 2 kiwi. Ak uprednostňujete melón, môžete ním nahradiť jednu z týchto možností. 30 minút pred spaním stlmte svetlá v domácnosti. Jasné osvetlenie blokuje tvorbu melatonínu, aj keď ste zvolili správne potraviny. 15 minút pred spaním. Venujte sa 3 minúty hlbokému dýchaniu. Aktivuje sa parasympatický nervový systém a posilní sa upokojujúci účinok večernej rutiny. Tesne pred spaním udržujte spálňu chladnú 18 až 20 stupňov Celzia a úplne tmavú. Prostredie výrazne podporuje účinok potravín na spánok. Margaret dnes túto rutinu dodržiava presne. Hovorí, že je to ako by mala vypínač spánku, ktorý si večer jednoducho zapne. Po 3 rokoch nespavosti teraz spí 7 až 8 hodín bez prerušenia a ráno sa cíti svieža. Dôležité upozornenie. Najčastejšia chyba. A aj keď si vyberiete správne ovocie, môžete výsledok pokaziť nesprávnym načasovaním. Ak ho zjete menej než 30 minút pred spaním, trávenie môže narušiť zaspávanie. Ak ho zjete viac než 90 minút pred spaním, účinné látky môžu stratiť svoj efekt ešte predtým, než pôjdete spať.
Ideálny čas je 45 až 60 minút pred uložením sa do postele. Telo tak má dostatok času na vstrebávanie živín a spustenie prirodzeného uvoľnenia. Prečo môže tento prístup fungovať? Na rozdiel od liekov, ktoré často umelo tlmia nervový systém, tento prístup sa zameriava na podporu prirodzených procesov organizmu. Lieky na spanie môžu spôsobiť závislosť alebo stratu účinku. Niektoré lieky môžu zhoršovať nočné močenie. Prírodný prístup sa zameriava na rovnováhu a podporu prirodzeného cyklu spánku. Je však veľmi dôležité zdôrazniť, že ak užívate lieky, najmä na krvný tlak alebo poruchy spánku, mali by ste sa pred akoukoľvek zmenou poradiť so svojím lekárom. 7-dňová výzva. Skúste tento postup dodržiavať 7 po sebe nasledujúcich nocí. Nie 3 dni, nie 2 týždne, presne 7 dní. To je čas, ktorý telo potrebuje na adaptáciu na nový režim. Počas tohto obdobia si sledujte, koľkokrát sa v noci zobudíte. Ako dlho vám trvá zaspať, ako sa cítite ráno. Mnohí ľudia zaznamenajú zlepšenie už okolo 3. noci. Výraznejší efekt sa často prejaví po približne 7 dňoch. Pamätajte, že nekvalitný spánok nemusí byť nevyhnutnou súčasťou starnutia. Telo si prirodzene pamätá, ako spať, niekedy len potrebuje správnu podporu a správne načasovanie. Ak vám tieto informácie pomohli lepšie pochopiť váš spánok, môžete ich zdieľať s ďalšími, ktorých trápi nočné budenie. Sladké sny nie sú len pre deti. Kvalitný spánok si zaslúžite v každom veku.